Prvou etapou aplikácie technológie SpeedSyntan SBS je dôkladné očistenie podkladu pomocou obyčajnej širokej kefy. Následne sa celá plocha strechy musí natrieť unikátnym penetračným náterom C+ Primer Speed SBS. Na rozdiel od iných bežných penetračných náterov, C+ Primer Speed SBS hlboko vsakuje do podkladu a vďaka tomu zabezpečuje dvojnásobne lepšiu priľnavosť k podkladu. Navyše jedinečná receptúra hmoty urýchľuje dobu schnutia 7-krát rýchlejšie ako pri bežnom nátere, čím môžeme začať s prácami na streche skôr. Ďalšou dôležitou etapou aplikácie s technológiou SpeedSyntan SBS je tepelná aktivácia mikroventilačného pásu. Pred začatím pokládky ho musíme rozložiť na mieste plánovanej aplikácie. Týmto spôsobom sa vyhneme nerovnostiam a vopred si overíme, na ktorých miestach budú vykonané priečne spoje. Tepelná aktivácia spočíva v pôsobení malého množstva tepla počas krátkej doby na pruhy zo špeciálneho asfaltu, ktoré sú umiestnené na spodnej strane pásu. Okamžite sa aktivuje samolepiaca vlastnosť špeciálneho asfaltu a dôjde k jeho prilepeniu k podkladu. Vďaka syntetickej vrstve pásu Syntan, ktorý pri krátkej dobe tepelnej aktivácii vydrží teplotu až 1000 stupňov Celzia, nedochádza k rozstaveniu asfaltu a tým k narušeniu vnútornej štruktúry asfaltovanej hmoty modifikovanej SBS kaučukom. Vrstva Syntanu zabezpečuje funkciu mikroventilačných kanálikov. Tepelná aktivácia pásu sa robí po šírke pásu s vynechaním šírky určenej na pozdĺžne spoje. Počas aplikácie pásu s technológiou SpeedSyntan SBS sú dôležité priečne spoje. V súlade s návodom na montáž treba na tomto mieste utopiť hrubozrnný posyp do asfaltovej hmoty a následne spodnú vrstvu nahrievať dlhšiu dobu, až dôjde k rozstaveniu vrstvy Syntanu. Táto vrstva sa ideálne spojí s asfaltom a nezničí jeho vlastnosti. Priečne spoje v prípade technológie SpeedSyntan SBS vykonávame pomocou malého prítlačného valčeka. Veľký valček používame na pozdĺžne spoje. Správne vykonanie všetkých troch etáp. Dôkladné očistenie celej plochy strechy, nanesenie penetračného náteru C+ Primer Speed SBS a tepelná aktivácia mikroventilačného pásu technológiou SpeedSyntan SBS sú technologickou požiadavkou a nevyhnutnou podmienkou pre získanie osobnej záruky kvality vydanej skupinou EcoPal. Na trhu sú dostupné mikroventilačné pásy vyrobené technológiou SpeedSyntan SBS, na ktoré EcoPal vystaví osobnú záruku kvality.